Takže čauky ľudia, to je môj kiss. No, Kevinox, on má ťažké meno, zás dojití. Proste on tu není. Kevinoxis, Kevinox 999. Ja si to poviem video, no. A proste som tu zasa, chceme natočiť také video spolu, ale no, neviem. Chceme natočiť, ale on chce, aby tam bol hlas, takže robíme na tom, robíme na Discorde všetko. Takže ľudia, aj dajte mu odber, OK, a ideme na to. Keď tu bude dačo proste, že píchať, skakať, že proste robiť s takými loptami, to je moja mačka. Dobre ľudia, a sorry, keď budem na mikrofón dávať ruku. Fakt sorry. Nebudem rozprávať, ale budem, ale aby som nedržal ruku na mikrofóne. Joj, utekam. A zik, to má do pič. Zmením si hlas trošku. Zmenším. Ľudia, východ by som si mal pamätať. Lebo ľudia, toto je druhý pokus, čo natáčam, lebo včera sa mi nevydarilo toto video, takže točím to naspäť. Sigma Fazbear. Ja neviem, či ma no vidíte, ja si pamätám. A predtým som sa tu hľadal, more. Tak, skok. Som omylom klikol inde, ja som zvyknutý na PC. Nechcem na PC natáčať, viete, aké to je ťažké. Ešte k tomu napríklad Minecraft. No na Minecrafte mám tak 80 FPS-ok. Dali sme to. Ja na mobile už dlho nehrám mobička. Stále som zvyknutý. Bum. Ja som o tom nevedel. Ja som to včera toto skúšala, ja som to zabudol, bracho. No. Easy. To čo som ja už chytám nervy, ja keď sa na nervy a zachvaty chytám. A za 100 odberov bude možno odhalenie. Možno. Toto je ľahké, bracho, však to dám na šup. Nic som nepovedal. Do pišťalky malej. Tu je cica, tu je cica. Aj keď nemôžem zapnúť kameru, by som sa odhalil už do sračky malej. Dal som to, idem na basketbalové ihrisko, to si všetko pamätám. Tam mám ísť do tých dverí a pozrite. Zigpičo. Mám tam animatronik, do pišťalky. Je to trošku ťažšie. Ťažšie. Ľudia, viem, my chceme zrobiť song, ale spievame kár. Ale Kevin Kamo vie dobre spievať. Nič nehovorím, ale vie dobre. Vymyslel taký dobrý song, ale on ho zmazal. Karikantu, karimari, mumia, Toto sa furt mi stáva na mobile. Nemôžem hýbať. Rýchlo, nemôžem hýbať. Aha. Čo sa stalo? Aj nič.
Ja teraz budem držať ruku na mikrofón, potom to je ťažšie. Dali sme to. Čakajte. Takže ideme to preskočiť. Ľudia, ono to je celkom ťažké. No, niečo nehovorím, ale je to ťažké. Je. Kamo, a to sme ešte len tu. Ozvem sa vám, keď toto. Ozvem sa vám, keď už budem za týmto. Toto je dlhé riadne. Už som za tým. Idem tu. A tu bude taká tačka. Je sa zľakol. Dak. Pato! Pato, viete čo je pato? Sorry, že sa mi to zasekáva, ale ja nemám zapnuté grafiky kvalit. Ja mám zapnuté grafiku, bracho. Lebo ľudia, ja mám Redmi A12. Bomba, ne? Boom. Easy. Boom. Teraz ideme ďalej. Ja som si toho nevšimol. Easy Karlov prca the criminal free. Easy Karlov the prca criminal free. Ľudia, bude to dneska tak 13 do 12 minútové videjko. Joj. Dobre, dostal som sa. Sorry, že nerozprávam, ale sústredím sa. Ja si spievam furt, neviem čo. Toto prejdem na šupu. Tak. Jo, no to je ťažké. No to je ťažké celkom, ale až no tak. Tak. Dobre ľudia, keď sa vám video páčilo, dajte like a odber. Takže čusky brácho, ňam, dajte odber.